áno, mám tú skúšku. A ty poznáš toho Vojtilu? Poznám. Hej? Teda aspoň myslím, že ho poznám, občas ho vídam. Ja ani raz, vôbec neviem, ako vyzerá. Čo mám od neho čakať? No, tak to niekedy neviem ani ja. Ale ako to, čo si nechodil na jeho prednášky? Ale prosím ťa, to je príšerná nuda. Filozofia, morálka. Ale vraj to má nabité. Tak to sa čudujem. A tie knihy čo píše? Počul som, že vraj ich dávajú neposlušným kňazom čítať. Zatres, počúvaj. Na prvý pohľad by sa osobná existencia človeka mohla zdať úplne nezmyselná. Netreba sa utekať k filozofom, ktorí sú stúpencami absurdity, vyspívajú otázkam s knihy, aby sme zapochybovali o zmysle života. A rozumieš vôbec tomu, čo sa narodí? Viete to tak, ako to hovorí náš pán profesor? Má vôbec život nejaký zmysel? No, tak to je priam kardinálna otázka. A na to ani nemusíš byť kardinálom. No ale čo ty? Má pre teba život nejaký zmysel? Jasné, teraz po vojne všetko bude inak, lepšie. Mám dievča, po škole sa chceme vziať. A okrem toho, vzali ma do študentského divadla. Pravda, len ak spravím túto prekliatú skúšku. Ak ma vyhodia z fakulty s Bohom divadlo. No, tak to nesmieme dopustiť, divadlo je nesmierne dôležité. Je to obraz nášho života, rovnako ako je náš život svojím spôsobom divadlo. Všetci hráme v nekonečnej dráme podľa Božieho plánu. Počkaj, neznamená to, že sme bábkami s deťami okolo rúk, ktorými kto si poťahuje? Túto predurčenosť by som nemohol prijať. Ale ja si skôr myslím, že v každej sekunde nášho života sme slobodní. Zodpovední za svoju slobodu. Áno, ak je v našom účikovaní prítomný Boh, tak len ako akýsi šepkár, ktorý nám poskytuje oporu. A my jeho pomoc buď môžeme prijať, alebo ju môžeme odmietnúť. No, a to je tá morálka. No ale ty si riadne nadúpaný. Však ty by si mohol prednášať namiesto toho Vojtilu. No, teda. Ešte keby som ti tak namiesto neho mohol dať aj známku, čo? To by bolo. Neblázni, vyrazia nás oboch. Neboj sa, teba už nevyrazia, pretože dnes to máš za 3. Vyraziť by mohli už iba mňa. Vy ste... Karol Vojtila, filozofia aj. Ale ako vás... Nemusíš mi vykať, keď už sme teda spolužiaci. No poď, ty talent, ideme do divadla. Oznámiť, že je zachránené. Ale ako ťa mám oslovať? Ujko!